Ahoj, nachádzame sa v Košiciach na Národnom olympijskom centre plaveckých športov a ideme si vyskúšať fitko, ktoré sa tu nachádza a je to Nautilus Fitness. Ideme sa pozrieť dnu. Vchod sa nachádza od protifašistických bojovníkov a hneď tu na začiatku máme vchod, tak ideme nájsť fitko. Poďme na to. Vošli sme do haly a tu máme navigačnú tabuľku. Aha. A ideme tu na dole. Snad to nájdeme. A už sme tu. Takto máme recepciu, v ponuke dostatok proteínov. Dostanete takýto kľúčik od skrinky. Máme tu aj pretréningovky. Samozrejme. A tu máme taký kútik na sedenie a ďalší výber drinkov. Máme tu aj Tigre, Dr. Vit. Myslím, že pekná ponuka. A ceník, ale na ten sa pozrieme neskôr. Pánske šatne ako prvé, dámske tu na vľavo. Skriniek máme 33. Ideme sa pozrieť na veľkosť. Konečne veľké skrinky. A zamknete ich takto ľahko. Vybavené. A my pekne vstupujeme do hlavnej časti. Pozor na schodík. Na začiatku hneď váha. A vyzerá to tu po čiči, keďže nemôžeme nadávať. Ideme sa pozrieť na to. Chcel som cvičiť chrbát, ale keďže tu vidím tento strojček na prsia, do spodu, klasický. Máme tu takto pekné zrkadielko. Pôjdeme si aj toto skúsiť na ramienka. Jaj, voní to tu novotou. Super. Čo tu máme ďalej? Tu bude nožná sekcia. Takže tu nám trošku začínajú nožičky. Táto mašinka, ak zaradíte nové fitko, musí byť. Ale toto si pôjdeme vyskúšať, aj keď nemáme nohy. A tu máme klasiku. Ešte tu v kutiku takáto mašinka. Výborne. A zrkadielok. Až. Zrkadlové stĺpy, rohy osvietené, dizajnovo, extrém. Tu máme ďalší ničiteľ nôh. Tento je od Life Fitness. Tých je tu viacero. Všimol som si takú kombináciu. Tu sú stroje od Gymleko, čo by mala byť švédska firma. Tu už máme True Steel a teda Life Fitness. A ako som spomínal, Gymleko, Švédsko. Vyzerajú veľmi kvalitne. Takéto kladky tu máme v strede.
Toto fitko musím len vychváliť zatiaľ. Tieto stroje. Super. Tu na začiatku máme loptičky, taká kardiozóna, kúsok z nej. Zaujímavé sú tieto. Ak to dobre vidíte, s vodou úplne batôžky. Samozrejme, nesmú chýbať šúrce nejaké. Tu si pôjdeme veľa strojov vyskúšať. A Gymleko sa mi začína vo veľkom páčiť. Booty Builder, to už poznáme. Ďalší. Takto v priestore zavesené logá. Normálne som mal dojem, keďže je tu veľa zrkadiel, že to je zrkadlová stena, ale visí to len tak vo vzduchu. Tu mám ešte nejaké veci na nohy, na spodný chrbát, nohy. Tu sa dostávame do kardiosekcie. Bez slova nesmie chýbať. Je to, ak sa chcete dobre zapotiť. Bicyklíky. Na ďalší bicykel. Tento máte aj s takouto vzdušnou opierkou. Sa vám moc nespotí chrbátik. Bežecké pásy tu vidím 4. A tu na vzadu máme schodíky a elliptikaly. Tento vetráčik. Bomba. Áno, keď sa spotíte, dojdete sa osviežiť vzduchom. A už sme v sekcii jednoručky. A tu ideme pozrieť na najväčšiu hmotnosť, ktorá bude 50. OK. Zišli by sa aj 60-ky, ale väčšine ľudí to postačí. Samozrejme nesmie chýbať zrkadielko. Máme tu aj trošku denného svetla. Nevadí mi to až tak, že tu nie je viacero okien. Osvetlené, super dizajn, super. Samozrejme nejaké obrazovečky. Tak a tu máme niečo na ramena, na prsička, na prsia, tam máme na brucho, zákopy, predkopy, zánožky, prednožky, na nožky. Máme túto, tu máme aj vežičku, Life Fitness a toto máme pekne na triceps. A oproti máme ešte sťahovanie. Pull down. Nesmú chýbať servítky s dezinfekciou. A hneď pod tým aj koš. Už som sa stretol, že koš som musel hľadať. A ešte sa pôjdeme do tohto rohu pozrieť. Všimol som si tu takúto ergonomickú lavičku. Čo je super, že tu ponúkajú aj nejaké iné ako klasické lavičky. Treba inovovať všade. Tak a nakoniec tu máme kladky. Samozrejme musí byť. Máme tu niečo na bicepsy. A aj toto sa tu našlo na lítka. Výborne. Zrkadielko, zrkadielko. Povedz, že kto je v Košickom kráľovstve najsvalnatejší? Keby si uhol, videl by som.
máme ešte nejaké motivačné. Train like a champion. Inak hudba, klimatizácia, vizuál, zrkadlá, všetko ako špičkové. Takže Nautilus Fitness odporúčam vrelo. Samozrejme máte tu aj hodiny, je to vzadu. Obrazovečky, kde chodí hočičo. A ďalší ventilátor. Závaží dostatok. Stroje, výborné. Jediná vec, čo by som vytkol, možno nejaké stoliky na veci. Samozrejme viete si ich odložiť na stroje. Ale ja som za nejaké stoliky. Plus, keby tu bola fontánka, nebolo by zle. OK, momentálne nikto nie je v šatni, takže si môžeme ešte takto rýchlo pozrieť. Máte tu zrkadielko, keby ste sa chceli fotiť. Trošku mi to pripomína plavárne, ale nevadí. Tu máme pekne na senzor. Mydlo máme, takúto penu. Fukáre. Utierky, keby ste nechceli hučať. No a takéto sprchy. Máme tu vešiačiky. Vidím, že dá sa nadstaviť teplá aj studená. Už je len takéto hlavičky. Ale aspoň tu máme poličky na šampóny, takže sa nemusíme zohýbať a ponúkať sa ostatným cvičencom. A ešte si pozrieme vecka. 2 pisoáriky, 2 toalety. Veľmi čisté, pekné, všetko nové. OK. Poďme sa prezliecť. Dáme si zhrnutie 6 na 7. A už som si myslel, že tu nemajú fén, ale potom som si šiel tu na máme. Taký zaujímavý. Nevadí, môže byť. Máme docvičené, dokonca aj docestované. Keďže v Košiciach bolo počasie trošku neprázdnivé, záver točím tu, doma v Bratislave. A poďme sa pozrieť a zhrnúť si všetko o Nautilus Fitness v Košiciach. Za približne 9 mesiacov budú spúšťať vlastné parkovanie pri fitku. Momentálne môžeš zastaviť pri Mekáči, v Valparku, v podzemnej garáži alebo pri plavárni. Všetko je bohužiaľ spoplatnené. Ak stíhate v Valparku, 20 minút je tam zdarma, ale myslím si, že to nestihnete. Čo sa týka plochy fitka, 1100 m2, vrátane wellness centra. Pozície strojov 80+, veľmi kvalitné stroje, Švédi vedia vyrábať stroje. Nebojte sa, nie sú poskladané z IKEA, takže sa vám nerozsypú v rukách. Na bare máte dostatok proteínov, extrémne množstvo, dokonca aj hydro, srvátkové, všetky možné druhy. Máte tam pretréningovky. K šatňám len toľko, možno vešiačik by sa tam hodil, ale čo som počul, už je to v riešení. Inak prestranné veľké skrinky na čip, nemusíte si nosiť zámok. Rozmýšľal som nad nejakým mínusom, ktorý možno pre nás vlasatých môže byť len ten fén, ktorý je ako z plavárne z hora. Inak super priestory, super stroje, super skrinky. Je to tam novúčičke. Kto tam nájde nejaké chyby, tak nech hľadá ďalšie fitko, ale za mňa výborné. Plus, pôjdeme si pozrieť ceny, ktoré vás milo prekvapia. Akceptujú tu Multisport a ABBA Balancea. Ak máte toto, nemusíte riešiť členstvo. Platí tu Multisport a ABBA Balancea. Ak máš toto, nemusíš riešiť mesačné členstvo, avšak ak chceš riešiť 40 € stojí mesačná permanentka. Pozor na to. Je tam dobrá vec, keďže píšu na stránke, môžeš ísť viackrát za deň, čo je super na dvojfázové tréningy. Jednorázový vstup ťa vyjde na 5 €. Ďalšiu variantu tu máš tiež ako mesačná permanentka za 40 € a máš tam 10 vstupov, takže ak sa ti páči chodiť na vstupy, nechodíš moc často, oplatí sa ti táto varianta. Pozor, má to platnosť len 2 mesiace. Záver. Nautilus Fitness v Košiciach, perfektné fitko, super ceny a výborný personál, takže len odporúčam. A my sa vidíme pri ďalšom videjku.